Lipník, obec zdieľaná necelých 10 km od Prievidze. Niektorí z vás ju poznajú a jeden z vás ju bude poznať ako svoj nový domov. Jednopodlažné bývanie, hrovinatý pozemok a vysoká miera súkromia. Kombinácia, ktorá začína byť na poli rodinných domov celkom vzácna. Táto úsporná drevostavba z roku 2019, ktorá je v triede A, spĺňa všetky spomenuté parametre. Dom bude zaujímať hlavne tých, ktorí chcú skutočne kvalitne prevedenú stavbu, moderné technológie, okná s izolačným trojsklom a podlahové kúrenie. Nízkoenergetický charakter domu s rekuperáciou a využívaním solárnej energie minimalizuje náklady na vykurovanie a jeho prevádzku. Do niektorých domov vstúpite a okamžite na vás zapôsobia, presne tak, ako je to v prípade tohoto domu. Starostlivosť a cit, s ktorým ho majitelia vybudovali pre svoju rodinu, na vás dýchne hneď v prvom okamihu. A verte mi, že nie sú to len lacné keci, je to skutočná realita. Tento dom nevyzerá dobre len na fotkách, toto je proste pecka. Bude sa vám páčiť? Myslím, že o tom nemusím rozprávať. Je to jeden z najkrajších domov so skvelou dostupnosťou do Prievidze, ktorý si môžete v okolí kúpiť. Určite oceníte rovinatý pozemok o výmere 811 m2, panoramatické výhľady z južne orientovanej terasy, súkromie bývania, kľudnú ulicu, no a pre milovníkov koní a prírody mám bonus. 5 minút peši od domu sa nachádza jazdecký klub Almus. Jazdenie na koni, výlety do prírody. Každý deň tu môžete zažiť niečo jedinečné. Znie to všetko až príliš dobre? Prídite sa pozrieť a sami uvidíte, že nekecám. Teším sa na vás.